Väčšina majiteľov nehnuteľnosti bude platiť vyššie dane za rok 2023, ale nie je to až taká katastrofa, ako to vyzerá. Dôvodom je, že samosprávy potrebujú peniaze na financovanie fungovania svojej obce či mesta. Väčšina z nich navrhuje zvýšenie daní z nehnuteľnosti. Napríklad Banská Bystrica plus 100%, Prešov plus 50% a Bratislava plus 35%. Oproti iným krajinám sú tieto dane neporovnateľne nižšie. Uvediem to na príklade. Ak vlastníte byt 50 metrov štvorcových v centre Bratislavy, kde sú dane najvyššie, tak v tomto roku ste platili 1 euro za meter štvorcový, čo je 50 eur ročne. Po novom to bude 50 krát 1,35, teda 67 eur a 50 centov ročne. Daň sa odvíja od rozlohy nehnuteľnosti, lokality a podlažia, na ktorom sa nachádza. Budúci rok sa chystá zmena, kde sa navrhuje výška dane podľa počtu nehnuteľností na bývanie. Kto viac vlastní, viac zaplatí.